slovenské dedinky, lebo sú rozprávkové. Milujem slovenské dediny, lebo tam je krásne. Milujem slovenské dediny, pretože tam žijú super ľudia. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolína nosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navýražal v jedni, čo naspieval do brove, čo naspieval do brove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastráca, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povesti naslychal, čo tu jej pálenky napíja, čo naspieval do brove, čo naspieval do brove. Dobrý večer! Aj vám! A samozrejme najmä vám dobrý večer. Toto je show Milujem Slovensko. Zapol som si doma počítač. Oznamujem ako veľkú udalosť. Zistil som, že hlbiny internetu sú naozaj nekonečné, nájdete tam zaujímavé informácie, ale stretol som sa tam s jedným takým zaujímavým inzerátom. Asi pre vás nebude nič nové, skúsenosť, že čakať v rade u lekára alebo na úrade, že to je otravné, času je málo, nervy máme iba jedny. A tak, prosím vás, sa našiel jeden vynaliezavec, neviem, že či úplne náhodou, alebo to tak zámerne využil túto skutočnosť, a on zverejnil so svojím menom inzerát v znení: Vystojím za vás rad u lekára alebo na úrade. Zabezpečím poradie medzi prvými. To je dobré, to je dobré. To bude nejaký ruský podnikateľ. Ale tam to je bežné. Človek zrejme, ktorý disponuje mnoho časom a ja neviem čo, nemá čo robiť. Prijali by ste takú ponuku? No jasné. Ja ale tak nie. zase mňa všetci púšťajú, takže... Aj na úrade? Nie, tam Toto nechodím. to Adela podala ten inzerát, vieš. Ja si takto zarábam. Ale je to dobrý nápad. Je to fakt dobrý nápad, však? A čo keď dostane kšeft od dvoch ľudí v tom istom rade? Ale prečo, veď jeho to baví? On tam ide, porozpráva sa, veď to je pekné stať v rade. Nie? Zoznámiš sa s ľuďmi cudzími, možno máte spoločné problémy, keď v tom istom rade stojíte do tých istých dverí. A predstav si, že ich tiež to viac, máte to dosť pokeca, že to je ale že také predstav si, že vznikne socializácia. vlastne, akože, presne ak ty hovoríš, že vlastne taká komunita stovkové, čo v dôsledku, že nazdar, Jano, nazdar, ty za koho stojíš? Za Jozefa. Že v podstate v tom rade nestojí už nikto, kto tam pôvodne má stáť. Takzvaný To vlastne není rad. Takzvaní stávači, ktorí si večer idú potom na pivo, že si kde dnes stál? Ja som stál 3 hodiny, človeče. Na katastri som bol, ani mi nehovor. Vzhľadom na to teda, že som spomenul, že času je málo, tak aj my sa posunieme ďalej. Tak privítajte spoločne so mnou Samuela Tomečka, Katku Ševlíkovú, Danielu Tomešovú a Milujem Slovensko band. Čo to už povedali, ale rád ich medzi nami vítam, našich kapitánov Adelku Banášovú, Dáno Dango a ich týmy. Idem predstaviť svoj tím. Dovidenia. Začneme tuto s týmto mačiakom. Ja teraz v ostatnej dome musím povedať, že keď vidím teba, tak mi hneď napadne, že ty máš telo bohyne. Doma teda, doma, hej, ako... Áno, tak ja som si povedal, že ja budem doma a budem ma živiť manželka, že založím asociáciu slovenských zlatokopov. Že... Ty si zlatokop vlastne. Jasne. Ale počkaj, tak ale ty chodíš do roboty, nie je to tak. Myslím, že vy ste tak vzájomne, zárobkovo činní ľudia. Tak, áno, a pozdravujeme Eriku, veľmi sympatickú osobu, ale teraz sa venujeme tvojim zárobkovým činnostiam, tak ty tak moderuješ, hráš. Aj. Áno, a kde napríklad by sme ťa mohli vidieť hrať, nie moderovať? Ja neviem, napríklad teraz v takom seriáli, z tej nemenovanej seriál, televízii sa objavím. Teraz myslím ako skôr tak divadelne, lebo tie seriály... A divadelne, momentálne nehrám divadelne. Ja som nikdy nebol členom divadla, ja som vždycky hral hostovačku a vždy len keď to malo zmysel. Teda nechcem teraz vyzerať ako, že som neskromný, ale buď hlavnú postavu, alebo potom radšej ležať doma a tu pohľadiť do plafónu. To je oveľa alebo na príjemnejšia Eriku. vec. Tak to už sa snažím nie tu, potom snažím inteligentne. Ukáž ako asi. Teraz takto narýchlo to nejde. Jasne, dobre. Ale keď sme spomínali seriál Nemenovaný, tak samozrejme, že ty tam máš fantastickú úlohu.
notorického alkoholika. To je typovo obsadené. Typovo obsadené. Ale to ja stále hovorím, že to je len preto, lebo ja v podstate nie až tak veľmi pijem a dokonca vždy som mojich kamarátov a kolegov na vystúpenia vozil, čiže som ich mal možnosť pozorovať, že ako vyzerali, keď sme odchádzali z vystúpenia a ja som to už potom len tak ľahko kúkal. Základ je tam taký ten transfokačné oči, ktoré idú o niečo neskôr, ako ide hlava, alebo skôr. To kameraman by a zahral si... Transfokačné oči sú to? Inak akože naozaj takého mierne unaveného alkoholom človeka vie zahrať fakt len Števo a Peťo Naťo. Len oni dvaja to majú fakt, že vymakané. A zahral si to napríklad niekedy, keď ťa zastavili policajti, len tak zo žartu? Sú dva typy veľa typov policajtov, ale dva základné. Dva základné typy a pôjdem ďalej. Ktoré, že fúkajte, že či náhodou a druhý, vám ani nedáme fúkať, lebo vy to iba hráte. No tak to sa dá. A preto môžem pokojne chodiť pod vplyvom alkoholu. Štefan Skrúcaný. Teraz tu máme mladého muža, ktorého by ste možno ešte aj lepšie identifikovali, keby okolo neho stáli dvaja iní mladí muži a spolu tvoríte teda Ladžoja zo skupenie. Áno, tak nejako. Áno, to znamená, že tam máte jedného tenoristu. Áno. Alebo tenora. Tenora, potom tam máte toho druhého. Toho druhého, čo tiež spieva, tvári sa, že spieva. A potom ešte si tam ty. A som tam ja ako najdôležitejší solista. Samozrejme, preto sme si ťa zavolali, tí ostatní nás nezaujímajú. Oni povedali, že ty si ako milý vanily, ty sa postavíš a vyzeráš, vyspievame za teba, takže vyhral som konkurs, príď sem. Ja vlastne ty jediný spievaš a oni iba... Áno. My sme vlastne... A oni ešte aj tancujú. Ja som ich videl. Ladžoja tancujú? Áno, urobia normálne niekryže. Máme neskutočné choreografie. Ja som to videl a všetci traja naraz to urobili. Áno, Martin, je pravda, že v tvojom ponímaní to tanec je. Je to tanec, hej. Dnes musíš Počkaj, až ja raz budem robiť choreografie. Prosím ťa. Musíš okúkávať Martina dnes a nájdete možno ešte nejaké nové kroky. Tak choreografa už máme, to je jasné. Máte choreografa, ale ty si teda baritónec. Áno. Baritónec? Baritón. Baritón? Áno. To ukážeme, Baritónec. Keby som bol vtáčkom. To je baritón. Letel by som za mrák. Za les, Tak toto... A čo? Za les. Čakáme na Filipa Trúnu. Čo ja viem? Tam sa predstavuje. Keď už hovoríme o baritónoch. Vy máte svojho, vy si to potom vyriešite. Áno. Dobre. Peter Ševčík. A túto mladú slečnu poznáte asi skôr podľa hlasu, pretože si vybrala tú náročnú životnú rehoľu vysielať rannú show v istom rádiu. Máme zavrieť oči? Možno vám to pomôže, aj keď mnohí hovoria, že naživo, keď rozprávam, tak mám úplne iný hlas ako v tom rádiu. A dokonca sa mi párkrát stalo, že moja vlastná mama mi telefonovala. Ty vysielaš? Ja nie, mami, nevysielam. Ale áno, veď ťa počujem. To je najlepšie, vieš, keď ťa vlastná mama začne presviečať, že ona ťa v tom rádiu počuje, to si ty. A ty vysvetlo, že nie, mami, nie som to ja. Áno, mne sa to stalo, keď Saifa vysielal, tak mi mama volala, že si tam, hej, ale si mala vysielať. A tam boli skôr tie vizuálne podobnosti. A tam je ti dobre, vstávaš o koľkej každý deň? Je mi fajn, áno, vstávam 4:50 každé pracovné ráno a mám tam výborného kolegu Lukáša a také je to veselé celé, takže som spokojná. 4:50 ráno každý deň vstávaš? Áno, zvykla som si. Tak my sme radi, že vôbec stojíš, že si tu a kľudne sa opieraj. Keby som náhodou zostala akože viac navážená, tak potom viete prečo. Ale keď si chceš zdriemnúť, nie na tomto červenom gombíku. Dobre, usteľ si niekde inde. Táňa Šúrová. A to je kompletne celý tým Adely Banášovej. Daj. Idem na to ja? No, dobre, v rýchlom slede idem na to aj ja. No tak, tuto mám vedľa seba veľmi milú dámu, ktorá je... Adela mi ukazuje, že pif paf. Ja aj toto som o tebe nevedel. To som nevedel, čo... Tak si sa tu, neviem. Áno. A prečo nezačínaš z kraja aj ty? Čože, my sme to tak nejako vždy si rozdelili, že ja začínam odtiaľ to a neviem vlastne prečo. Tak to rozhádzal. zvykli. Nech to mám rýchlejšie za sebou. No, ty si, viem, že si strieborná. Áno. Koľkokrát si? Dvakrát si strieborná, dobre viem? Na tom najvyššom podujatí, áno, dvakrát. Dvakrát si je bronzová? Na iných súťažiach, áno. Áno, a zlata si niekde?
Aj to som. Aj zlato si. Niekoľkokrát. Dobre, tak ty si strelkyňa, samozrejme, však my to veľmi dobre vieme. Nie sme nejaký béčkoví. A teraz pozor, for dňa. Kto si naposledy z teba vystrelil? Celá táto relácia. Nečakala túto otázku. Čože? Nie, no tak to bola taká, akože taký... Ty kedy stávaš ráno, keďže aj tamto zaznievalo, keď na tréning, jak to vyzerá ten tréning vlastne u teba? Že ty ráno staneš, nabíš a prásk, alebo ako to je? No ja sa tam najprv musím dostať, nakoľko žijem v Bratislave, ale trénujem v Trnave, tak stávam tak, jak kedy, niekedy o 8, niekedy možno neskôr. A vlastne idem do Trnavy na tréning, odtrénujem nejaké 2-3 hodiny a idem naspäť. Tak prosím pekne, v mojom týme športovkyňa verím, že nám pomôže práve v oblasti takej tej športovej a týchto veciach Zuzka Rehák, Štefečková. Filip, vlastne ja ani neviem, že... Ty si čo? Bas, bariton, tenor, alebo čo si ty? A skús to týmto tlačidlom ukázať. Čo? Ja som bariton. Ty si bariton. Tak ty si ten taký nižší. Stredný, normálne, ten najnormálnejší hlas. Taký ten najnormálnejší hlas. Ja ani vlastne, vieš, ja viem o tebe, že ty si tak, jak môj volant multifunkčný. Pretože... Ty si samozrejme jednak moderátor, jednak herec, jednak spevák, ale teraz som sa dozvedel, mimochodom na vecku od samotného Filipa, že sa dokonca si sa dopracoval do finále nejakého golfového turnaja. Takže ty áno, ale nemôžem povedať značku, ale je to amatérsky turnaj, celosvetový normálne a boli predkolá a tam som sa tak náhodou nejak prihlásil a potom náhodou som sa dostal do finále, ktoré som náhodou vyhral a idem v marci do Južnej Afriky na majstrovstvá sveta. Tak prosím pekne, rozumiete to? Akože fakt, ale že to je náhoda, No jasné, to je náhoda. To je tak, že nás s Adélou ten golf baví a Filip ho hrá. No, ale mňa baví. Ale vraj ho hrá výborne, je to pravda? Ja teda golf nehrám, tak neviem. A čo je dobré a Filip ho hrá fakt výborne. No dobre, Filip tu má v mojom týme a veľkú radosť mám z toho. Gabika! Ahoj. Počúvaj, Gabiku poznáte a nebudem o nej nič rozprávať, čak je to takmer všetko, ale chcem povedať jednu vec, si pamätáš, kde sme sa my prvýkrát vôbec videli? Teda profesionálne? Profesionálne? No my sme mali takú reláciu a Jaro Slávik tam bol. No, pamätáš si to? To, čo som s ním moderovala? To, čo si s ním moderovala. Áno, v tejto televízii. Prvýkrát v tejto televízii to bolo... Ešte to bola táto televízia. Čo ste tam robili? Zóna My sme moderovali... To sa volalo Top 20 Slovensko. Top 20 Slovensko. To bola taká hitparáda. A hitparáda o najpredávanejších CD-čkách, aj populárnej hudby, aj teda vážnej hudby. Tak. A my sme ty si to nespomínaš na to, ale ty si mala... Ako vieš? Dobre. Ty si bola prvá herečka, s ktorou som bol v posteli. Lebo akože skutočne to myslím vážne, lebo my sme boli u teba v byte a tam sme točili takú jednu dokrutku, akože sme sa zobudili spolu a to bola fakt, si bola prvá profesionálna herečka, s ktorou som bol v posteli. To ma veľmi teší. Ja som bol s Gabikou na linke. Čo je zaujímavé, ja som si na to teraz My sme totižto sa snažili robiť to moderovanie iným spôsobom, trošku inak, ako bežne. Ja som prišiel s tým nápadom. A robili sme vlastne scénky, že my ako moderátori sme si prizvali iných kamarátov, alebo hrali sme, že sme manželia, alebo že sme priatelia. A hrali sme scénky a popri tom z toho dialogu vyplynulo nejaké miesto. Na 5. sa nejaké CD. V našom prípade to bola vždy posteľ. V tomto prípade to bola posteľ. A je pravda, že to si nepamätám. Na Dana sa nesmieš čudovať. A ty sa čo tak škeríš? Fakt si to nepamätáš, ja si to pamätám. Gabika Škrabáková. Veľmi sa teším. Ďakujem pekne, to je tým Dana Dangla. Tieto dva týmy dnes zvedú naozaj férový, ale intenzívny súboj o našu cenu. A my máme voňavé mydielko pre vás dnes. Nachystané. Začneme kategóriou film a televízia. Vy viete, že RTVS sa vždy snažila podporovať pôvodnú televíznu tvorbu, inak tomu nebolo ani v roku 2010, vtedy začali vznikať tzv. Filmoviedky, teda také krátke filmové poviedky od rôznych autorov. Ukážku jednej z nich si môžete teraz pozrieť a otázka príde ihneď po ukážke. Čo píšu? Vyhodili 3 farárov, predstav si. Ty už si jedol? Nadrobil som si briošku do melty. Aj ty si nadrob. Čo si taký vyštafírovaný? No. Dneska spovedajú. Idem sa vyrichtovať. Aj ty by si mal ísť. Aspoň raz pred Veľkou nocou.
Žijete tu ako cigáni, aj so svojou hnilou materou. Ja už som bol pred Vianocami. Aj teraz by ste mali ísť. Po obede je futbal. A frajerku už máš, ha? Ale... Veď Katu. Poštárovú. Tú malú, špatnú. Ale dobrá je. Táňa, Zuzka, otázka je pre vás dve. Kapitáni samozrejme môže byť vašou oporou. Ktorý herec stvárnil starého otca? Výborne. Pavol Paluch. Ivan Paluch. Prvé slovo platí. Nie, Paluch bolo dobre. Ale ja by som to dal. Ivan Paluch, áno, správne. Ivan Paluch, ktorý nás mimochodom práve tento rok opustil, patril k legendám slovenského filmu. Princ Bajaja, hral Adama Šangalu a on napríklad hral v rámci jeho hereckej kariéry s Anny Girardot. Hovorí sa aj niečo viacej, ale to by som teraz do toho nezachádzal. Neklebeďme. Nie, ale ja som s ním hral tiež v takom filme, že Záhrada sa to volalo. Ty si hral v Záhrade? V Záhrade. Ja si nemám moc pamäť. Ty si nehral v Záhrade, Dano. V Šulíkovej Záhrade si kde ty hral, prosím nie v ťa? Záhrade, Čo ale si tam hral, Jablóň? Ty si hral v Orbis Pictus. Orbis Pictus som hral To asi, ja ti mám hovoriť, kde si hral. No a neblázni, a to si ma všetko pamätá po toľkých roliach. Počúvaj ma, ešte by som to možno napravil, nebola to náhodou Krajinka? V čom? Krajinka to bola, vidíš. Orbis Pictus. Ja mám hovoriť, v čom Dano hral? Adela, ty ani nevieš, v čom som hral. Tam si hral policajta. Ty ani nevieš, v čom som hral. Slovenče, to je neuveriteľné. Krajinka som hral, prepáč. Áno, no a s pánom Paluchom som tam práve hral. O ňom všetci kolegovia, však Števo to asi potvrdí, aj Gavika, možno ty, že hovorili, že s ním sa hralo výborne, pretože on bol neuveriteľne prirodzený talent. Že jednoducho... Extrémny talent a aj keď mal obrovské problémy so zrakom, tak bol tak v pohode, že si to na ňom nevidel. Úžasné. Ideme na ďalšiu úlohu. Poďte. Baritóni, nachystať. Predstavte si, je to vôbec možné, že my máme 4. sériu a počas tých našich televíznych exkurzov sme ešte zabudli na legendárny cyklus. Ešte sa neobjavil u nás. Ak viete odpoveď, ešte nehovorte. Najskôr ukážka. Ako sa bude volať? Čo ja viem. No to si mal myslieť. Ferdinand? Niečo ľudskejšie tam nemáte. Potom Štefan. A budú ho volať Pišta. No a čo? Tak to teda nie. Prosím ťa, nemyslíš, že k tomuto bodu by sa mala predovšetkým vyjadriť matka? Bude to jej syn. A čo, ak ma nebude chcieť? No aj tá možnosť tu existuje, ale ak mám byť úprimný, nezdá sa mi to veľmi pravdepodobné. Prosím ťa, čo ti to zišlo na um? Bude chcieť, čaká od teba dieťa, nie? Asi. Asi? Ty počúvaj, kedy si s ňou naposledy bol? No. Keď som tu bol pred 2 mesiacmi na Opušťáku. No tak to je tvoje, nie? Tak... Čo? Kde k tomu došlo? K čomu? Bože, to je tela. Kde ste boli spolu? Na kolotoči. A potom? V kine. A potom? Ona išla domov a ja som išiel na vlak. Na kolotoči. Každá generácia má svoje chodničky. Dúfam, že ste si dobre pozreli ukážku. V ukážke sme videli Vladimíra Durdíka, Evu Krížikovú, Eduarda Bindasa. A stále neviem jednu vec. Z akého cyklu? Boli prví? Už len, aby si povedal správne. Svoju robotu som urobila. Áno, je to tam. Bakalári. Áno! Je to tak. Tam bol taký zvláštny symbol bakalárov, boli tie okuliare, nie? Áno. To tak tam ale bolo. Ale aj tá hudba bola výborná. Jediný,
Nikto sa nechytá z hudobníci, to je dobré. Veľmi mladý. Sa narodili, keď už skončili bakalári. Čiže to znamená, že som ako fakt mladá, lebo ja si to tiež nepamätám. Ani ja neviem vôbec. A to bolo veľmi úspešné. Fakt mladá. A my s Danom sme, golfisti to volajú mid-age. Však? Áno. Dobre, to tak akurát. Áno. Dobre, 2 body pre váš tým. Dobre. Patria vám, samozrejme. Nie, že by sme chceli spomínať v tom prvom kole, ale takto jednoducho vyšlo, že tohto roku nás navždy opustil herec, ktorého bez akýchkoľvek okolkov môžem označiť za legendu, majster Ladislav Chudík. Pripomeňme si ho v tejto ukážke. Neber si to k srdcu, nechaj ho, vieš, ťažký súdruh, bol mesiac v Moskve, tak si myslí, neboj sa, máme správy. Ozaj, videl si? Aj tvoja pipka si tu robí zásluhy. Inak medzi nami hľad sa zavčasu scvrknúť. Pozajtra to Nemci likvidujú, nasadzujú 3 tankové brigády. Čo sa mračíš, hádam si, tu nechceš vylomiť krkovicu. Vladoch, maj rozum. Vždy som ťa hájil. Neblázni, nerob škandál. Nenuj ma k najhoršiemu. To neurobíš. Ty nedokážeš rovno vystreliť, na to si zbabelý. Ty budeš len štípať ako had. Ako had. Kým ti niekto túto hnusnú papuľu načisto nerozhláti. Fuj, že som si o teba ruku zašpil. V ukážke ste videli pánov Filčíka a Chudíka. Zaujímavé, že nemal také vôbec tie boxerské schopnosti, že po prvom údere sa prirodzene uhne, nie? Ale držal. Trpezlivo čakal, držal a normálne ešte spevnil krk. Ale musím povedať, že pán Chudík mal aj taký zaujímavý backhand, že to nebolo takto, ale bolo to takto to bolo. Áno. Noblesne, no. Aristokraticky ho prefackal. No, ako mu to bolo vlastné. Vy ste, predpokladám, identifikovali ukážku kapitána Dabača. Ale čo ešte nevieme, a vy by ste na to mohli prísť. Kto to režíroval? Bielik. Pálo Bielik? Áno? Režisér Vlčích dier a legendárny Jánošík. Samozrejme. No. Neskoro, Adela. No. Ale pre stlačila vás. som len Petrovi, hovorím si, Štefan sa už hádam naučil, poučil. Ja mám také pomalšie reakcie. Nepoučil. V roku 1976 nakrutil režisér Ján Lacko úspešný seriál Miesto v dome. Pozrite si teraz ukážku, dávajte dobrý pozor, lebo celkom netradične pri kapitánoch pôjde o pozornosť. Ukážka príde hneď potom. Dobre? Toto sledovať. No, už je štvrť. O pol som mala byť u kaderničky. Aj tak vám to pristane. Ale čo? No fakt. Ale už ide, konečne. No fajn. Pardon, prepáčte. Bože, v takýchto prípadoch je dôležité vydržať z nervami. Nech sa páči. Obsadené. Čo? Nechápem, prečo sa tí ľudia tak tlačia. Veď o pol hodiny pôjde ďalší. Bá! No prosím. Vydržať. Po chvíľu príde ďalší a prázdny. Myslíte? Istotne. Ani včera som nestihla navariť. Mladí budú frflať. Stihnete. Karfiolu stačí 20 minút. Vajíčka, strúhanka. No prosím. No konečne. Dovolíte, pomôžem. Ďakujem. Keď išlo teda o pozornosť, všimli ste si, aké číslo mal ten prvý autobus? 26. Yes! A prvý mal 13. Aj prvý mal 26. Nám to nefunguje. Nám to tu nefunguje. Ale funguje. Všetky fungujú, a len Dano je blesku Ja rýchly. som počúval vo všetkom. To zase nie je až taká výhoda. No nie, lebo no niekedy sa mu dievčatá smejú, no. Tomáš, odkiaľ, Martin? No ale zahral si celkom slušne, aspoň v prvom kole. Pozrite sa na to. Adelín tým 2 body, Danov tým má 6 bodov.
Teraz sa ale už pripravte, prosím, všetci, každý ruku nad čudliček, pretože kto bude poznať názov skladby a meno interpreta, získa pre svoj tým rovné 2 body. Kapela? Ja si myslím, že na to prídeš. Ale veď ja to poznám, prečo som to stlačila? Teraz to dávam úplne na Dangla. Vieš to, mám blondiavé vlasy. Gladiátor? Áno. A som... Čo som? Som... Abstinent. Som abstinent. Orbis pictus. Adela. Dnes je pekný deň, či nie? Jeseň. Som leto, som zima, som listie, som padajúci, som strom, som dážď. Čo, ty už hráš? Ty už hráš kartičky. Už máme kartičky. Som mokrý. Divoký. Dobre! Dostali sme sa k tomu. Toto hádam nemohli uznať. Chce sa niekto za mňa rozhodnúť, že komu vlastne patria 2 body? Som zvedavý. Nie, ja si myslím, že pozor, jediná Adela to spoznala, všetci mlčali aj v tom publiku, že čo dá, čo poví, to bola fakt ťažká vec. Ja som vedela, že to je gladiátor, ale ťažká vec to bola. Bol to kliešťový pôrod, viete čo, ja naozaj... Nie, pozri sa, my sme v situácii, keď si to môžete dovoliť. Keď si to môžeme dovoliť. Môžeme rozdávať a navyše ja tým, že som účinkoval v toľkých filmoch... Toto som chcel práve pripomenúť. Ja si tu nepotrebujem nič dokazovať. Muž, ktorý hral v toľkých filmoch, si môže ale ja si potrebujem dovoliť. úboho naškrabať aspoň 2 body. No, ale podarilo sa. No. Dobre, 2 body pre váš tým. Ďakujem. Tak, ja myslím, že je to tak vyrovnané, aj ten palúch bol Ivan a... my sme to vedeli, sme tak len nám to 1-1 teraz, dobre? Teraz si spomeň na to slovíčko, ktoré ste si pripravili pre následujúci tím a začíname Adelkou. Hornódľa. To je brept. Hornódľa je historický názov pre slíž, z ktorého neskôr sa vyvinul názov pre nadmerne chudú ženu. Ženu či ženu? Ženu, ktorú podozrievali z nechutenstva. Anorektička. Na koho vykrikuješ? Nie, ty si tak fajná akurát. Tam neznáš druhú dohodu. Druhú dohodu. Neberieme si nič osobne. No, nie, tá teda. No. Áno, takto nechcem do toho vnášať žiadne herectvo, emócie. Hornódľa, hovorím teda fakticky, ako to slíž, je. alebo veľmi vyziabnutá žena. Z toho to potom vzniklo. Vlastne. Z toho to vzniklo. No tak ako Adela hovorí, že do toho netreba nejaké špeciálne herectvo vkladať, tak netreba hornodľa. A nebolo to až tak dávno, čo sa tu v Milujem Slovensko rozoberal ten les. Zasa sme v lese? Zasa sme v lese, no lebo... To je super. Ja napríklad mám veľký vzťah k lesu, taký ako naozaj úprimný a rada tam chodím a keď by som tam do toho lesa išla, že za svojím manželom, ktorý tam pracuje, tak ja by som mu v Hornodli priniesla obed. Čiže taká ako keby noša, no... Noša, nádoba. Ja neviem ani, čo je noša. Košík. OK. Tak košík. Košík. Košík, výborné. Prehistorická kabelka.
Áno, ale taká väčšia, aby sa tam zmestilo viacero tých obedárov, lebo tak ako nebola by som samozrejme skúpa a nešla by som len za tým mojím manžel, tak ako ostatným by som navarila. Druhá verzia, čo znamená hornodľa. Peťo? Myslím, že v máji alebo v júni to bolo, keď sme boli spievať s chlapcami niekde na východnom Slovensku a dospievali sme koncert, samozrejme teda ja, a ako vždy. A keď oni dotancovali, ja som dospieval. Ty si dospieval. Prišla taká stará teta zlatá, že chlapci o kúsce za kúst a toto som vám priniesla to od nás hornodľa. A bola to úžasná zeleninová hustá polievka, bolo to fantastické. Štefan. Hornodľa, to už zo samotného názvu vyplýva, že je to taký archaický výraz. Bol to taký nástroj, ktorý vlastne mal širokospektrálne použitie. Dal sa používať ako zbraň, lebo to bola taká ihlica. Dalo sa s tým aj poškrapkať, alebo, ja neviem, štrikovať. Prosto taká ihlica. Viac účelová, tak by som povedal. Dobre, tak si to zhrňme. Máme ihlicu, máme zeleninovú polievku, máme košík, alebo nošu, alebo teda veľmi anorektičku. Štíhlu ženu, anorektičku. A máme poradu. Dobre. Máte pauzu. Dobre to dali však. Dobre, páči sa mi to, no. Vôbec nikomu nič jasné, podľa mňa. Tak Števo, lebo nemal to, jak popísať, a preto je to Števo podľa mňa. Asi áno, no ona sa zamotávala s tou nošou, to tam bolo úplne slíže sa. A polievka je v každom. No. Dobre. Skúsme, no. Danko? No, dohodli sme sa viac menej jednoznačne. My si myslíme, že Števo má pravdu. Že je to ihlica? No. No je to ihlica, vedia. Výborne. Super, ďalšie vodíky máme. Ťažké to bolo. Na vysvetlenie to bolo tak. Inak je to z nitrianskeho nárečia a vlastne to asi vzniklo tak, že ideš, ty štrikuješ, tak robíš, že hore, dole, horen, dolen, Ja by som si dovolila povedať, že... Mohol by si mi vysvetliť potom, jak... Že nódla je od slova nádel v nemčine, ale nechcem tu samozrejme pôsobiť informovať. A Martin, prepáč, mohol by si mi rovnakou logikou vysvetliť slovo štrúdla potom? Štrúdla. Čiže stevard. To vlastne je stevard. Doplnené. Skrytý a... Štrúdla. Čistá štrúdla toto. Dobre, tak body sú samozrejme ich. Dobre to dali, ale príležitosť oplatiť. Pripravili sme si slovíčko. Šafáreň. No tak dajte. Ono je to také, že keď chlapí akože boli v krčme, alebo teda nejakým spôsobom sa zadlžili v krčme, lebo nie, pozri, takto to je. Piješ, chutí ti, dojdú ti peniaze. Neprestaneš predsa. Neprestaneš piť, lebo však chuť víťazí. Tak si povieš, že dajte mi na drevo, povedzme krčmárovi alebo niekomu, hej? A ten krčmár povie, že dobre, dám ti, ale musíš mi dať niečo ako za to, hej? Aby akože do... Zálohu, no. A obličku alebo niečo také. A toto vznikalo v rôznych akože takých obciach a miestach, akože v krčme, na úrade a neviem čo, že tieto veci sa skladovali v takzvanej, v takej malej skrinke alebo miestnosti, ktorá sa volala, že šafáreň. Šafáreň. Dobre, krčmová záložňa. Dobre? Také, no, máme šafáreň. Takže nie. Šafáreň? Nie. Tu vylietať nebude. Jak to nabíjate, tak? Nie, musím ho zlomiť a zavrieť. Ty lámeš? Áno. Musíš to zlomiť, hej? Áno. Vieš, čo ma zaujímalo? Ty by si vedela predstaviť, koľko nábojov si ty tak už vystrieľala? No, plus minus nejakých 400-500 tisíc. Fúha. Toľko nevinných obetí. To nie všetko som trafila. Iba 420. Sem tam holubaj ušiel, hej? Hlavne ten asfalt, víš. No. Takže šafáreň je z 50. rokov 19. storočia a je to vlastne kvázi domáca pálenica, nakoľko v tom čase bolo zakázané páliť oficiálne, tak vlastne chlapi sa pálili tak doma po pivnici. A potom vlastne už keď prišli ostatní na koštovku, tak preto ženy to nazvali, že šafáreň, lebo vlastne rozšafárili všetko to, čo vlastne aj vypálil, aj to, čo si ostatní doniesli. Takže taká pálenica. Domáca pálenica je šafáreň. A s pomerne presným ako dátumom vzniku to máme.
50. roky 19. storočia. Mám to naštudované. Filip, nie. Kto sa pripravil? Filip. Musím opatrne teraz. Neviem, či niekto z vás má garáž. A garáž je taký zvláštny priestor, pretože tam proste človek je v stave navláčiť neuveriteľné veci. A ja to poznám z toho, že tiež máme jednu takú garáž. Odpadu? Teraz vlastne tá garáž... Bol konflikt, samozrejme, mama, že tak uprac to oco, kto sa tomu bráni, samozrejme, bol som toho svedkom. A mama, že teda nejak to aspoň ulož a teraz čo sa dá najjednoduchšie, tak sa to všetko zhrnie a schová. Akože, vieš, taká potemkiada do šuflíka, akože nič neupraceš, len to vyzerá lepšie. Takže šafárenie vlastne úplne jednoduché. Lavica proste, kde poschováš so šuflíkom alebo so zásuvkou, alebo že ak by sme to... dvierkami, hoci čím, proste, kde to schováš. Lavica, kde sa dá niečo zašiť. Áno, tak taký priestor na zašívanie. Zapatrošíš. Dobre. Zašafáriš. Ty. Gabika? Bude dobre hospodáriť, alebo je zle šafáriť. Hej? Čiže to je od slova zlé hospodárenie. Proste chlapí, ktorí si radi uhnú, idú sa opiť, napiť, idú, dajme tomu, do tých hracích automatov, tam postrkajú jednu mincu za druhou. Celé majetky sú schopní prešafáriť, prísť o ne. Čiže šafárenie proste herňa taká. No. Herňa. Tak máme herňu. Máme lavicu, do ktorej sa dá niečo skryť, čo už nechceš, aby bolo videné. Potom máme 50. roky 19. storočia a celkom jasnú pálenicu. Nie. A Danko, tvoja verzia bola krčmová záložňa. Podľa mňa možno aj Filip má pravdu, ja neviem vôbec. Dobre, vy chcete Gabiku však? Aby sme to mali na koho hodiť, vám Gabiku, chcú Gabiku, majú Gabiku, áno. Dobre, no. Je pravdou, že sa hovorí, že celé si to rozšafáril, tie majetky a tak. To bola dobrá zavádzacia metóda. V skutočnosti je ešte nejaká možnosť, ktorú by ste brali takú akože druhá? Ja by som brala všetky okrem Gabiky, ale ja... Všetky okrem Gabiky. Ale ja plným želanie. Dobre, kto sa hlási, že povedal pravdu z vás štyroch? Ja by som Filipa dala ináč asi. Áno. Je to lavica s úložným priestorom. Dobre, ale Gabika naozaj. Mne neveríte. Nastal taký čudný moment, my sme sa veľmi rozišli, sme sa s vlastným tímom. Teraz Ešte chcete, aby som na vás dávala niekedy? Je to zemplínske nárečie. Dobre, ale ďalšie body pre váš tým. Výborne. Ďakujeme. Neviem, čo sa teda vlastne stalo, ale Adélka má 4 body. Ale to je pekné. Je to fajn. No a 14 je lepšie, no. Za názov 2 body. Za meno interpreta ďalšie 2 body, dobre? Slovenské tango. Števo. Štefan. Slovenské tango. 2 body. Ivan Krajíček. Nespievala to dvojica? Duo? Áno, úplne perfektne. Ivan Krajíček, Zora Kolínska. Ale už teraz ja chcem objať. Áno, je to žena, ale... Ivan Krajíček. Už teraz, už v podstate máš 4, ale... Marcela Lajferová. Áno. Ivan Krajíček, 4 body pre vás. Perfektné. Slovenské tango znelo si nám 1000-krát. Slovenské tango, ktože by ťa nemal rád. Vedel ťa hrať priváš, vedel ťa koncertmajster hrať. Znelo si nám s plesou, znelo si nám z promenád. Ešte. Málo bolo. Na rade sú kartičky a som naozaj zvedavý, ako to bude prebiehať, pretože v podstate zostaneme v tom prostredí, ktoré je nám blízke, toto naše okolité pracovné, zostaneme v televíznom prostredí. Aha. Na kartičkách mám tam vlastne pracovné pozície, predmety súvisiace s televíziou, so sledovaním televízie, produkty televíznej tvorby, alebo prípadne ešte technické vybavenie televízie. Vašou úlohou je, poďte, dajte sa tak kľudne dokopy, uhádnuť čo najviac z tých kartičiek. Čo to mám popisovať? Čo prosím ťa mám robiť?
Ukážim. Čože? Normálne im to ukáž. Čiže dobre, môžem Čiže nerozprávam. Je to pantomíma, zvuky. Zvuky môžem dať, hej? Zvuky sú povolené. Poďte, váš čas. Televízor. Áno, prvá vyšla perfektne. Kameraman. Výborne. Kamera. Maskérka. Bomba. Diaľkový ovládač. Výborne. Filip. Lampa, svetlo. Áno. Dobre. Moderátor. Ale no tak dobre. Mikroport. Kostýmy, mikrofón. Šíba. Kokos. To je zložité toto. To je zložité. Ale so zvukárom to súvisí. S oblečením. Niečo dostaneš do rúk. Trošku len pomôžem. Rekvizita. Výborne. Kokos. Zase svetlo. Lampa. Rebrík. No, už nesedí tak vysoko. Televízia, vedenie, Už je nižšie. Titulky. Rekvizity. Kvety. Podľa káble. Dobre. To bola takzvaná popisná pantomíma už. Hosteska. Usporiadateľ. Scenarista. Usádačka. Hosteska. Rosnička. Sme pri programe teraz. Program. Počasie. Áno, uznávame. Predpoveď počasia. Dobre? Strieľačky. Pyrotechnik. Akčný film. Krimi. Veľmi... Kriminálka. Dobre. Poď. Moderátor správ. Čítačka. Áno, výborne. To zariadenie. Riaditeľ, čo? Strážnik. Vrátnik. Strážnik. Najdôležitejšia osoba v televízii. Čo? Rekvizitár? Rekvizita. Kulisa. Výborne. A teraz? Diváci frflu? Diváci? Nie? Publikum? Ženský rod je to. Dobre, ale podľa mňa by ste to dali, toto. Diskusia. Televízna diskusia. Ale prečo je ho násradný? Veľmi dobre zahraná. Dobre, Ale super si išiel. Toto, ja by som takú pantomimu. To je ťažké. Hrozné je, že všetko si zakýnal. No, že rekvizita, ani neviem, že rekvizita môže byť tak veľa vecí. Ako zahrať rekvizitu bolo nesmierne ťažké, to chcelo naozaj veľkú intuíciu vášho týmu. A teda vôbec to nebolo ľahké. 14 bodov pre váš tým. Wow, Krásnych 14 bodov. Krásnych 14 bodov. Adelka, poďte bližšie, nech sme prepojení. Úplne to isté. Priatelia, poďte musíme bližšie. obnoviť vzťah medzi nami. Takže sme späť, ľúbime sa, radíme si. Tak. Dobre, tvoj čas. Ting. Vysielač. Ako sa to volá? Antena, výborne. Mikrofón. Dobre. Strihač. Výborne. Klapka. Ale dáva. Štúdio. Ale ide, pozri sa na ňo. Moderátorka, redaktorka, hlásateľka. No, hlásateľ. Reportér. Dobre, reportér. Dobre. Kostým. Režisér. Dobre. A teraz... Vysielač, to je ten vysielač. Antena. Čo chytáme? Príjimač. Signál. Dobre, áno. Moderátorka. Hlasateľ. Spravodaj? Správy sú v poriadku. Dobre? No a opäť máme žáner. Muzikál. Nie, večerníček. Rozprávka. Dobre, padlo to tam. Počul som rozprávku. Rozhovor. Interview. Pardon. Anketa. Počul som anketu. Áno, nech sa páči. Veľmi dôležité miesto. Obedná prestávka. Jedálenie. No, máme tu, áno, bufet máme. Fú. Tak, toto zahraj. Honorár. Finančné. Rozpočet. Ten je aký dobrý. Scenár. Čo to je? Omša, áno. Dobre, dáte ešte toto? Komik. Zabávač. Nie. Zábavný program. Neverím. Čo bolo to?
To bolo výborné. Toto ešte uhádnite, dobre? Adel, ešte to dohraj, prosím ťa. Ešte to dáme. No to je také, že... Bábko, Sitcom. Predsa jasné, nie? Jasné. Fú, teda, ale... Ale rozpočet. Ďakujem. Rozpočet. Dobrý. Poviem vám, že ste dali rozpočet. 16 bodov? Veľmi dobre. Čo znamená, že po kartičkách má Adelín tým 24 bodov. Doťahujú, pretože Danov má 28. Ďalšia skladba je ľahká, dobre? Tak sa dohodneme, že za názov skladby a meno interpreta 2 body. Dano vie? Je to Rytmus a... Čo? Igor Kmeťo a Rytmus... Fajnovo. Fajnová. Dobre. Výborne. Fajnová. Si tak sexy, si tak fajnová. Si najlepšia, si tak svetová. Chcel by som ti iba povedať ti chcem, že najradšej by som ťa Yo, si tak fajnová, si tak svetová. Najradšej by som ťa Som z teba hotový, ty si na to stávaná. Ja viem, že máš chuť ochutnať. Všetci ťa chcú, ty si toho vedomá. Ona je krásavica, pukne, aké telo má. Ja som sa práve teraz zalúbil do teba, to preto, lebo si svetová a fajnová. Si tak sexy, si tak fajnová, Si najlepšia, si tak svetová. Chcel by som ti iba povedať ti chcel, že najradšej by som ťa Ale že toto si ty uhádol. No ako No dobre. tak nebyť slečný tuto v publiku, tak samozrejme ja som... Sa nechytíme. Ona je svetová, fajnová. A najradšej by si... Bielo-modro-červený mozog, Čože? bolo to fajnovo. No, Nie, fajnovo. No s bodovým stavom 24:30 ideme oslavovať narodeniny. A viete, kto má najbližšie k dnešnému dátumu vysielania narodeniny? Jediný, kto v Ladžoji naozaj spieva. Chalani, prepáčte, ale to si on vymyslel. Peťo! Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Peťo, veľa šťastia, zdravia. Všetko je pripravené. Oslavenec má svoj darček v rukách. Uvidíme, či aj skončí u teba. Budem klásť otázky. Keď neviete odpovedať, povedzte ďalej. Ako náhle viete, dajte správnu odpoveď a môžete sa zbaviť darčeka, ktorý na konci vybuchne. Takže na to pozor. Pripravení? Môžeme ísť na to. Poďme na to. Ako sa volá slovenská hudobná skupina, ktorou zakladajúcimi členmi boli William Gutraj a traja bratia Timkovci? EMT Smile? No name. No name. Áno, no dobre, tak posun. Ktorý hokejista v ére slovenskej samostatnosti získal všetky cenné kovy z majstrovstiev sveta? Šatan? Čo? Nie. Marian Hossa získal aj veľa tých... Ale... Počkaj, keď nepočula som začiatok otázky. Míro Šatan. Miro Šatan. Áno, no dobre, neuznávam. Však som Poď povedala ďalej. Šatan Tipni na si, začiatku. koľko plies je vo Vysokých Tatrách? Je to viac alebo menej ako 100? Viac alebo menej ako 100, iba si tipni. Tak si tipnem viac. 175. Ďakujem pekne. No. Aká je medzinárodná Koľko plies je telefónna v Nízkych Tatrách? predvoľba na Slovensko? Ale tak... 041? 4-2-1. Ty sa nedovoláš, Štefán. Ja, že prečo sa nikomu nebudem dovolať? Lebo niečo tam dovolá niekde. No dobre, tak dám ti ľahšiu. Ľahšia sa nedá mať. K jeseni neodmysliteľne patrí pečená kačica. Tipni si,
Koľko váži kačica, ktorú vidíš na obrázku? Ale teraz pozor, myslím v surovom stave pôvodne. Plus minus pol kilogramu. 0,421. No. 5. 3 kila to bolo. No tak dávaj, kto je autorom veršov? Išiel som raz cez horu, ubil som tam potvoru. Je to z básne Valibuk. To bude nejaký detský rozprávkový Mášo Halamovec. Áno, ani nie. Nejak to ide pomaly. Ale prečo? Netuším ďalej. Zasurmili surmity, volajú do zbroje, povstal tábor, do šíkov, zvíjajú teraz mi nepomáhaš, sa boje. lebo slovenskí klasici, aby sme teraz všetkých Samochalúbka. Samo. Ako sa volal známy slovenský hudobný skladateľ, spevák, herec a humorista, ktorý podľa krstného mena slávil meniny 27. apríla a podľa priezviska ich mohol oslavať 23. augusta. Ak toto Števo nepovieš... Čo? Ale on je iný tým. Štefan. Vlastne mal 2 krstné mená. A ja si myslím, že ty ho poznáš tak dobre, alebo si ho poznal. 23. Vystupovali ste spolu určite. Veľa ste spolu porobili. Jaro Filip, no jasné, posúvaj. Do ktorej známej skupiny výtvarníkov sa radia umelci ako napríklad Milan Laluha, Milan Paštéka alebo Vladimír Kompánek. Kolektív? Kolektív neporadil ďalej. To je, hej. V ktorom kraji sa nachádza okres Šala? V Nitrianskom. Výborne, posúvaj. Dobrá. V ktorom meste na východe Slovenska sa nachádza tento kostol, ktorý vidíš na obrázku? Vyrába sa tam, alebo balí sa tam elektrosúčiastky, telefóny. Východné Slovensko, Stropkov to je. Ako sa volá jediný slovenský Oscarom ocenený film, ktorý režíroval Elmar Klos a Jan Kadár? Obchod na Korze. Dobre, posúvaj. Na ktorom brehu Dunaja sa nachádza mestská bratislavská časť Petržalka? Na ktorom brehu Dunaja? Na južnom. Na pravom. Na pravom, dobre, posúvaj. Ktorý kraj na Slovensku je najväčší svojou rozlohou? Východoslovenský. Banskobystrický, dobre. Aký je správny tvar? Princezná alebo princezna? Princezná. Áno, podľa gazdína. Fakt, díky. Zbierame ho na jar, pozri sa na obrázok ešte predtým, ako takto rozkvitne veľmi chutný včelátok. A nič sa ma nespýtaš a vybuchne mi to. Ani si sa k slovu nedostal. Poviem, že ani nedopovedal otázku. My sme takú peknú rastlinku inak na obrázku. Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Tak čo to je? Zbierame to na... Divoký cesnák. Medvedí cesnák, áno. Také si nevedel. Však som povedal divoký cesnák. No, 7 bodov. Dobre, ja som spokojná. Podľa mňa... Vítajte späť po narodeninovej oslave. Možno si niekto povie, že 7 bodov vôbec nie je veľa s narodením. Tam sa dá nahrať oveľa viac. Ale pozrite sa, úplne to stačí na zmenu stavu. Dano má 30 bodov a do vedenia sa dostal Adenin tým. 31 bodov. 2 body dostanete, ak mi poviete názov pesničky. A ďalšie 2 body, ak zaznie aj meno interpreta, tak skúsme. Milujem a rádiu mám. Nie? To znie veľmi dobré, ale tá kapela. Inak 2 body už máte. Poď. Exil. Rádiovky. Zenit. Ako? Zenit. Uznám to. Milujem a rádiu mám. Chcem s ňou žiť a preto hrám. To, čo vie každý z nás. V mladosti, že ľúbiť mám. Pre jej modré oči stále nespávam. Pre jej krásu život stále nevzdávam. Chcem hrať túto pieseň aj 100-krát. V nej, že ľúbim
Krásne a suverénne 4 body pre Adalintín. Pekne. Tak pamätáte sa, že my sme tu raz hádali, keď ťa nechá dievča. A to nie je Salko toto? Nespieval to Salko alebo niečo také? Áno, aj tú pesničku, vtedy spieval to Salko, ale pôvodne... Oni lebo to som ja tak vedel, trošičku prepožičali. Pôvodne je to všetko zeniťácka záležitosť. Samozrejme, Tak vidno, že dievča z rádia. Poďme preveriť vaše umelecké schopnosti. Ideme maľovať. Za každé jedno namalované a správne uhádnuté vašim tímom získavate 3 body, takže dokopy ich môže byť 9. Tentokrát sme pre vás pripravili zviera, jedlo a príslovie. Dobre. Tak povedz, koho pošlete? Dievča z rádia Táňa by asi išla. Táňa? Áno, je dobrá kreslička. No to by som netvrdila. Tak, ale tak to je škoda. Tak to vyšlo. No tak poď. Tak poď, Táňa. Nech sa ti páči. To je tvoja fixka a tvoje zviera, nič nevrav, tvoje jedlo a tvoje príslovie. Pozor, pripravená? A čo ide prvé? Tak rovno do toho ide. Dobre, tak len povedz, že čo ideš malovať ako prvé. Teraz. Dobre? Zviera. Tak začíname ako to je. A nechaj si miesto aj na iné kresličky. Nech sa páči, štart. Zviera. Kačička. Nie. Vtáčik, drozd. No, tak na vtáčika to vyzerá. Čajka. Holub. Holub. Holub, áno, je to holub. Poďme na jedlo. Koláč, čo to je? Bravčové. Aj bravčové, aha. Bravčový gombík. Dobre na to ide. Bravčová tlačenka. Tlačenka je to. Dobre na to ide. A príslovie? To som zvedavý. To je čo? To je zátoka nejaká. Ruka ruku mije. Ale dobre. Šíkuláčik si ty. Perfektné. To bolo super. Tu už mi v podstate chýba len to mydielko, ktoré dnes... Ktoré vyhráme na konci. To je na konci dnes vyhráte, takže už to tam môže byť. To je mydielko. To je iné. Ja on to myslel všeobecne. No to ešte nevieme, že kto. Tak všeobecne. Dobre, ale bolo to veľmi oceňujem, fajn. tlačenka bolo výborné. Je to tlačenka z Mickey Mouse, ale je... Tlačenka je Pravda, že tie uši. Uška trošku, hej, také. Inak 9 bodov pre vás. Ďakujem. To je dôležité skonštatovať. Pripravení? Jasné, že áno. Na rade je Danov tým. Moc tým neteraz idem ja. Ideš? Áno, tak sme sa... Filipko. Tak sme sa dohodli. Tak keď teda vravíš, spevák, herec, moderátor, golfista. Štvorku som mal z výtvarnej. Že by aj maliar? Nie. Štvorku z výtvarnej? A bola jediná? Bola taká osamelá tá štvorka? Tak to by som už nerozmázal. Samozrejme. Jasné. Sadla vedľa ostatných? Jasné, to je vedľa fyziky, matematiky. Vedľa štandardných štvorok. No, v umeleckej branži tak bežné fyzika, matematika, chémia. Ale že vytvarná, no tak dobre. To tiež, lebo... Tvoje zviera, tvoje jedlo, tvoje príslovie. Ja si to nezapamätám všetko. Budeš tu pri mne? Som tu stále pri tebe, som tvojou oporou. Kedykoľvek budeš sa cítiť osamelo, opri sa takto. Dobre. Rozprávaj, vyplač sa, úplne daj to von. 90 sekúnd máme na kreslenie. Len povedz, čo ideš prvé. No tak však zviera idem prvé. Tak zviera. Prvé je zviera. A nechaj si priestor. Pozor, Filip, premýšľaj trošku. Drozd, bocian. No je to bocian. Dobre. Premýšľaj trošku. Dobre. Jedlo. Jedlo? Gule, špagety. Špagety? Nie, to je... Cestovina. Domáce. Už to komplikuje. Parenica. Čo komplikuje? Dobre. To je akože saláš, hej? No. Rýchlo, mám. Príslovie. Do prčíc. Príslovie toto je. Môžem aj písať? Nie. Do prčíc. Žiadne písmená, žiadne čísla, nič napísané. Psa ani palicou neudrieš? To je trošku inak. Bitý palicou? Ježiš. Si na ceste, ale si veľmi blízko, povedz to. Ešte raz. Ako? Pes, ktorý breše, nehryze? Nie, tak čo? Nie, dobre. Keď chceš psa byť, palicu si nájdeš.
Prísloje. Výborné. Vidíš? Tak sa mi ruka triasla. Počkaj, tak dobre si to dal. Sa biť o palicu si nájde. No to, Odtiaľ toto vyzerá hrozne. Danová verzia... Uhádol by si svoje. Tvoja verzia bola čo? Ja už ani neviem, tak zabij psa, zachrániš les. Zabij psa, zachrániš les. Aj keď toto vyzerá, že vlastne tento pes... To je palica, má nejaký vážny problém, to má v podstate nejaký, neviem, čo to má nádor, alebo vyzerá čo. to odtiaľ tak žaba ináč. Na ušiach. To vyzerá, ako keby si ho chcel normálne celou siahovicou privaliť. Skôr ten pes je zaujímavý, kde má oči. To sú oči, ja som myslela, že to sú uši. To je vyšľachtené s krokodílom. Obidva týmy získali v kreslení po 9 bodov, ale bodový stav sa upravuje opäť v prospech Adelínho týmu. 39 Dano, 44 Adela. Prichádza v poradí 5. pesnička. Aha. 2 body sú vo vzduchu a chcem iba názov skladby. Anička, dušička, nekašli. Čo, prosím? Števo, keby som aj všetky oči prižmúril, tak nie. Močila konope, močila. Žaba jej do vody skočila. 2 body vášmu. Žaba jej do čižmy skočila, močila konope, močila. Žaba jej do čižmy skočila, poď žaba, žabulienka s čižmívom, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Močila konope, močila, žaba jej do čižmy skočila. Mám pocit, že sa Gabika prezradila, že toto je jej najobľúbenejšia skladba vôbec v živote. A že nie je súťaživá. Ona začala takto. Áno. Že ty na diskotéke, keď toto zahrajú, tak... Ty si ma prekokla, toto je moja favorite. Srdcovka. Ja som myslel, že do 10. sa o konope ani rozprávať nemôže. A o močení. A oni močení a potom sa niečo to je, že žaba skočila do čižmy. Hej, žaba. Ja sa ti človeče močila konope, zrazu žaba a drak ju zobral a... To je zaujímavé, že na čom fičali už naše predkovia. Super príbeh. Dobre teda, 41 bodov Dano, 44 Adel. Je čas prejsť sa našim krásnym Slovenskom umiestniť, ale najskôr ho prizvať jeho veličenstvo. Puk! Najskôr uvidíte indíciu na obrazovkách. Vašou úlohou je uhádnuť mesto. Ak uhádnete mesto, už máte 1 bod. Ak ho ale aj správne umiestnite na slepej mape, máte body 4. Tu je prvá indícia. Ja som to stlačila, ja tam nemôžem ísť. Rožňava. Nemusíš tam ísť, keď nechceš, ale 1 bod už máš. Inak podotýkam, že Rožňavu sme tu už mali. To je pre mňa Avšak sme ju nesprávne umiestnili. Nepodarilo sa doposiaľ. Môžeme to aj... Tam som bol. No, si tam bol, tak to tam choď položiť. Ale kde som tam bol? Peťo, nech sa ti páči, keď doznie hudobný motív, jeho veličenstvo Puk musí byť položený. Vyššie to je. Áno, nechaj. Nie, trošku sem. Doprava, viac, doprava. A prečo mu radíš ty? No, tak to som zvedavý. Oni ti všetci z publika ti kričali, že dole. Dole a ja, že doprava. A Dano ti dobre kričal doprava, lebo veľmi si prijal, aby si to teda ako dobre umiestnil však. Áno, iste. No jasné. Tak ukážte nám Rožňavu presne, kde leží. No nie je to dobré. Podľa mňa dobre. Vieš čo? Nie je zle. Ale keby si to nechal tam, kde si to položil, Hej. tam, kde si to nechal, inak to je Danová práca, toto. To je... Myslím si, že to je celé majstrové dielo toto. Nevadí.
Nie, nevadí. Stane sa. Jeden bod pre váš tým. Ďalšie mesto. Zadívajte sa a premýšľajte. Indícia. Hop. Kto stlačil? Handlová. Je to tak? Je. No. Kokos, to je pri Banskej Štiavnici, Tak poď. Dám to. Počkaj, Kde? Veľmi blízko pri Dobre, Banskej Dano. Štiavnici. Ideš, vieš, kde to je? Od Prievidze. Kúsok od Prievidze? Poď, daj si Tak pri Prievidzi. banditku na Pri Prievidzi. Určite? či karbitku. Ja neviem. Dole. Dobre? Vyššie? Vyššie. Ešte vyššie? Severnejšie. No už to nehaj tak. Neviem, no. Dobre to bolo, Dano. Nebolo to dobre, podľa mňa. Dobre to je. Handlová, Takto. Prievidza, Nováky. No, Tam, kde si sme? Trošku vyššie. Dobre, asi, no tak neviem, no. ukážte nám to. No, nech to nenaťahujeme zbytočne. Handlová, ešte vyššie, ešte. Máme jeden bod. Dobre, no. Teraz máme pre vás ešte špeciálnu úlohu. Tak sa dobre dívajte a hádajte mesto, ktoré vidíte, alebo sa bude postupne zjavovať. Ježíš! Do prdele. To je Bradlo. Rýchlo. Vrav. Brezová pod Adélka. Brezová pod Bradlom Bradlo. Vieš čo, To je všetko by som Bradlo. ti uznal, ale sa chcel tak ako poistiť, ale tak Brezová pod Bradlom. Ja to viem presne, kde to je. No A to by jasne. som možno aj vedela, ja sa bojím. Ale nechcem. Ježiš, to je tak ľahké. Ešte si to ani nevedela. Jakže som to Si si povedal, že... Jakže som to nevedela, však No tak- Bradlo som vedela. No, neviem. Vyzerala si veľmi rozpačito v tej debete. Zlatý môj, No ty tak to nevieš, poď kde umiestniť. hráš? To je, jak sú košariska. Počkaj, nám toho Štefánika motá. No. Takže nech sa páči, Peter. Čakal som to. Dáme to na Petra, alebo dáš ty, Adel? Ja nechcem ísť, nie. Nechceš ísť? Ja som už kešmarčania doteraz mi to nevedia odpustiť. Idem Nech sa ti naprávať páči. reputáciu. Tak poď, umiestni správne Brezovou pod Bradlom. Tam? Vyššie. Vyššie. Doľava. Vyššie. Vyššie. Dobre, Vyššie. Tam vyššie. Ne! Ale toto nemôžeme uznať. No, Na Morave. ja by som povedal, že ešte šťastie, že ten puk je taký veľký. No práve na to som sa spoliehal. No tak ukážte. Brezová pod Bradlom. Tam je hore. Taký veľký púk. Hodina cesty autom, no. Tak Nevadí, nevadí, sme sa tam- Auta to no. vyzerá inak. Sme Ale ťa tam aspoň ten vyhodili. jeden jediný bodík pre vás. Dobre. 42 bodov Danov, tým 46 Adela. Ale je to na Slovensku. Dám vám 2 body. Prečo pozeráš na nich? Prosím? Pozeral som sa na No nich, veď nám lebo dá. sú takí vyočení a majú ich málo, ale ponúkam Máme ich ich aj vám. Peter, či jak sa voláš? Hovor mi, ako chceš. Ty si povedal, že máme málo bodov, však ako to je tak nicotný rozdiel, že ja vytočím 3 na kolese a sme pri nich. No, to sa môže stať. A do toho príde Adela, vytočí svoju neštandardnú, No, ale predsa len smrtku. občas sa zjavujúcu smrtku. Áno, to vám musím povedať, prišla som vrátiť do servisu auto, teda, ktoré som si požičala v takej predajni, lebo môžem vďaka nim jazdiť na takom elektromobile. A ten pán bol veľmi milý a už hneď vo dverách mi hovorí, že to čo ste spravili s tým kolesom? A čo pozráš, pravé, zadné, alebo ktoré? Ale že jaké, že čo? To snáď okrem vás asi ani nikto nedokáže takúto somarinu spraviť. A je, že čo, prepáčte, ja som to nepoškodené vrátil. No milujem Slovensko, čo si na tú smrtku vykrútili. Človek príde... No. Tak. Stúpa nám sledovanosť, za čo sme vďační. Ale to nemôžete, Ale keď vidíš, robíte že s ľudia to berú kolesami. vážne, no. To nemôžete v autopredajni toto rozprávať. To. Tak opatrne. Ideme teraz hľadať teda pesničku, ale nebude to z hudobnej ukážky. Kapela sa predvedie, až keď to uhádnete. Bude to Zúrivkou.
toho textu. Tak prvá indícia. Je to ľahké, len treba chcieť. Jej. Len mi musíš oči stlačiť naspäť do jamôk. Pre Boha. Toto je niečo, toto je podobné, jak to konope, počúvam. Ale teraz, keď príde ďalší verš a pochopíte, že z ktorej skladby to je, lebo teraz už na to podľa mňa prídete. Slobodný je free a obloha sky. Počkaj, to mi niečo hovorí, sakra. Slobodný je free a obloha, to je taká roková vec. Čo to? Slobodný je free. Počúvaj, to je... Ale no... Jan Amos Ginovi a Metalinda. Je to tak? Už tak ste to vypátrali takým spôsobom, že nemôžem to uznať. Pretože nie je to Jan Amos Ginovi, ale je to, slobodný je free a obloha sky. Tak tam majú, že English is ho no. Ale je to Metalinda, áno. English is ho no, skús to radšej so mnou. Aj tak cudzích jazykov je najlepší ten tvoj. Dočík, pekár, kročíkolo, tak som túžil po tebe, až mi zle bolo. Len mi musíš oči stačiť naspäť do jamok, lebo keď sa vyzlečieš, tak to je pre mňa šok. Slobodný je free a obloha sky, iba už na sex, tak sa nezdráhaj. Danke, schön, konečne si všimni, že to strašne chcem. English is no, skús to radšej so mnou. Aj tak cudzích jazykov je najlepší ten tvoj. Is home, no, disco prefer so mnou. Rýchlo kurz jazykov, so mnou pod dekou. Tak 2 body pre váš tým a to znamená, že Dano má 42. Čo je fajn. Že? Naozaj, to je výborný výkon. Ja to tiež takto vidím optimisticky. No, pozri, vytočíš môžeš si niekedy zahrať so mnou vo filme. Druhú trojku, no, super. A neviem, či nechcem hrať radšej za Adelou. 48 bodov má. Aha. A s týmto, priatelia, ideme do finále. Ani sa nepozriem. No. Pozri, tesne si to mal. Vo finále teda bude tak trošku superiť vaša intuícia so šťastím. To je taká kombinácia toho, čo rozhodne o tom, koľko bodov získate. Najskôr si musíte správne tipnúť. Tohto roku v Lučenci v rámci oslav Dní mesta mali zrejme najväčšiu koncentráciu profesionálnych kaderníkov na meter štvorcový. Usporiadali tam totiž taký pokus o slovenský rekord v počte strihajúcich kaderníkov na jednom mieste. Pozri tu radosť. Pozri. Už vieme, že Gabikina najobľúbenejšia pesnička je Močila konope. A Táňa má najväčšiu radosť z toho, že vie presne, koľko kaderníkov tam bolo. Bolo Lučenci. Inde neviem. To je ale aká dobrá radosť. Lučenci. No. Dobre teda. Tak ja sa vás pýtam, koľko kaderníkov s platným živnostenským oprávnením sa zapojilo do akcie v Lučenci? Dobre, ja si nie som úplne istá. Ja si nie som úplne istá. Ja si nie som úplne istá. 43. Tak my iný údaj nemá, ale... Čo dievčatá? Boli sa dať strihať. Tam sa ozýva také oranžové Tak povedzte ešte, aký máte vy na snažiace sa spochybniť tento údaj. Ako verte si, ja viem, že sme mali takú krízu trošku. Zdá sa vám to málo? Tak čo, dáme tých 43? Ja by som Taničke veril. Áno, veríme Taničke? Veríme. 43. Viac alebo menej? Viac. Pozri, takto, akože, keď toto bol nejaký rekord, ktorý si mám zapamätať, s takýmto počtom kaderníkov, ja som vo viacerých filmoch hral. Čiže akože... A my si všetky tvoje filmy pamätáme. Z tohto hľadiska
100% dávame viac a možno máš úplne pravdu, je to presné číslo, ale akože ja mám pocit, že keď to má byť rekord, tak pre Kristova 43 mi príde, že by som to neorganizoval. Viac. Hovorí, že ak to má byť údaj, ktorý si zapamätáš, no ja myslím, že od tejto chvíle si ho naozaj zapamätáš. Tak to bude. Je to naozaj presne 43. No povedz schválne, odkiaľ to vieš. Do rádia sme o tom rozprávali, takže som si to zapamätala, tú informáciu, lebo presne preto, to bola taká zvláštna informácia, že málo ľudí a podarilo sa im vytvoriť rekord. Tým, že to bolo v Lučenci, tak to bolo iba 43 a sú zapísaní v knihe slovenských rekordov. A mňa by zaujímalo ten výučný list, že čo si to vravel, že či naozaj mali. A ešte preto ma zaujímala vlastne tá slovenská kniha rekordov, lebo skromne, ja som tam. Prečkať, môžem sa opýtať, máš tam zapísaný rekord ako najskromnejšia žena? Nie, ja by som bol veľmi rád, keby som nám povedal, koľko vás tam bolo, keď ste urobili ten rekord. A počkaj, ja viem, ty si najdlhšie moderujúca osoba v kuse moderujúca. My sme ako moderátorská dvojica najdlhšie moderujúci. 28 hodín sme vydržali moderovať. V kuse. Inak... Bolo to samozrejme s pesničkami. Ja si to navyše pamätám, pretože som bol súčasťou toho vášho maratónu. Bol som tam jeden z hostí. A ja nechcem sa chváliť, tiež som stelesnená skromnosť, ale aj ja som v tej knihe rekordov. Ale kto tam nie je? Ja som súčasťou rekordu najviac zasadených stromov v jeden deň. V jeden deň sme v Tatrách vysadili... Ja som myslel, že... A to si môžeme nechať možno ako finálovú úlohu. Ja som myslel, že si... Koľko tisíc stromov sme zasadili v slovenských rekordov niečo v duchu, že človek ovládajúci najviac tanečných štýlov, alebo... Toľko štýlov nie je zaznamenaných, koľko ja ovládam, takže... Ideme krútiť kolesom? Ja sama tomu neverím. Poď, Adel. No tak ale snad nedáš 50, lebo to je už... Nie, ona dá 43. To keď tam je? Nie. A 50 ale nie je zlá. No. A to nebude, Slušne, elegantné. Elegantné, také, ešte im dávam nádej. Dobre, mídielko už sa teda črtá, lebo už máte tých bodov 63, ale to všetko ešte môže ovplyvniť úplne záver, pretože na koleso okrem toho, že prichádza stovka, prichádza aj smrtka. A do toho všetkého prichádza náš dnešný hosť. My si zvykneme do finále pozývať ľudí, ktorí nejakým spôsobom stelesňujú slovenské tradície, ale dnes si povieme, že my Slováci sme aj extrémne moderní a preto dovolte privítať Jozefa Vaška z projektu FabLab. Dobrý deň, vítajte. My teda Slováci nie sme len tradície, štrikovanie, háčkovanie, dečkovanie, vyrezávanie včely a tak ďalej, ale aj moderné technológie? Áno. O čom je teda FabLab? FabLab to je nejaká skratka určite. To je skratka pôvodne fabrikačné laboratórium z angličtiny, ale tí, čo tam chodia, už zistili, že to je Fabulous laboratórium. Fabulous? Čiže ako báječné laboratórium. Aha, to znamená, že tam človek môže niečo zažiť, také, čo v iných laboratóriách nezažije? Áno, hlavne môže objavovať svoju tvorivosť a rozvíjať. Dobre, a kto tam teda môže prísť vlastne? Hoci kto môže prísť, je to verejne dostupné, bezplatne. A čo tam také úžasné teda môžeme zažiť? Tieto veci tu napríklad sme skúšali. To sú 3D tlačiarne veci, toto je z laserového vyrezávača. Samozrejme hodinky to sme kúpili, do toho domontovali. Jasné. Potom vieme vyrábať aj také potlač trička. Čiže je to vlastne fabrika pre jedného zákazníka. Každý si môže vymyslieť niečo a sám si aj vyrobiť. Čiže môžete prísť, naučiť sa s tými technológiami robiť a vyrobiť si veci. A potom ešte dôležitá vec, že mnohé veci sa môžu zozdieľať a to je vlastne open source hardware.
Čiže toto niekto vymyslel na internete, dal to na internet, my sme to vytlačili. Perfektne. Veríte tomu, že toto niekto vytlačil? Ja skôr verím, že to niekto vymyslel. Áno. No, Toto ale je nie na napríklad tlačiareň. zaujímavé, že to je vytlačené v kuse a potom sa to ešte aj hýbe. Čiže to už nie je montované. Takýmto spôsobom to vytlačí 3D tlačiareň. Áno, toto je montované, toto není montované. Ja tiež dokážem hocičo vytlačiť teda v jednom kuse. Sloníka som ešte... Nevytlačil. Ani neskúšaj. Ale detskú Pán nohu. Vaško, keby som teda bol ako záujemca, mám niečo také, že by som chcel vytlačiť, tak môžem k vám prísť a si Áno, to vytlačiť? samozrejme, každý deň Fakt? sme otvorení. To je úplne perfektné. Na našej stránke fablab.sk si nájdete A ako najčudnejšiu vec si dal u vás niekto vytlačiť? Toto je dosť čudné, nie? To je dosť, no. Mali sme kolegu, ktorý je biochemik, tak on našiel takéto štruktúry, toto je taký akože polip. Toto je polip? Alebo niečo, vyzerá taký to hlavonožec. smonoch. Áno, hlavonožec. Perfektné. Dobre, Šafáreň. a kde má toto konca kraja? Že kedy sa bude dať možno, že ide tá technológia dopredu, že raz jedného dňa vy vytlačíte dom? No, domy už bežne tlačia. Domy už bežne tlačia. Áno, a teraz na internete sme to videli. A Počkajte, to ešte skončí tak, že už budete tlačiť aj živý materiál, nie? Áno, to sa tiež v laboratóriách skúmajú, že náhrady implantáty. Ja viem, že sa to možno vystrihne, ale fakt dom ste mi vytlačíte? My nie, ale na internete To sa už robí. On je z takého materiálu. Ale veľký dom? Vytlačili dom, akože rodinný. Akože tu chcem umývadlo a tu bude one a to mi No, vytlačilo? umývadlo možno zatiaľ nie, až Ale ten neskôr, ale steny už určite, áno. Viete čo, idem ja asi späť do inej minulosti, lebo Dobre. To je neuveriteľné. Vidíte, že my sme tu všetci také deti. Dobre ste sa ocitli. Áno, Všetkých nás to veľmi zaujalo, tieto vaše veci. Ale teda Koľko by ma otázka stálo, teda keby som si chcel definitívne. vytlačiť dom? Dom, Nie, to je si srandu. trošku viacej, ale bežne sa pýtajú deti, že koľko, čo to stojí. Je to drahé? Tak ja hovorím 60 minút za hodinu. 60 minút za hodinu, jasné. Áno, lebo my sme ako štátna inštitúcia, patríme od ministerstvo školstva a z európskych peňazí, takže poskytujeme služby bezplatne. Jasné. Čiže všetci ste vítaní, ktorí sa chcete naučiť niečo. Super. Poďme teda na tú najpodstatnejšiu otázku, ktorá z tohoto všetkého vyplýva. Koľkože trvá vytlačiť takýto čajník? V minútach. Áno, v minútach do hodiny. Dobre. Tak 43 kaderníkov bolo ľahké. Tak dáme Ale koľko minút? No, poraď, kamarát, si na mojom ramene. Tak chceme, dáme 43 minút trvá vytlačiť čajník? Tak dáme... To je skvelý tým, lebo keď poviem nejaké číslo, oni povedia veľa. A ja poviem, ako viete, myslíme si. Myslíme si. No, však. Takže je tých minút toľko ako kaderníkov, alebo dáme viac, toľko, alebo menej? Toľko, koľko kaderníkov. Toľko, koľko učenci. kaderníkov? 43 minút. Dobre. Vera, vy 43, kamarátka. Menej. A čo vy? Menej. Viac alebo menej? Myslíme, že menej. Myslíme, že menej, lebo ako zase... Predpokladám, že to je moderná technológia, treba menej, podľa mňa, ako 40. Takže, no, menej to Menej. stačí. Aj by ste vedeli, že koľko? Len tak Podľa zo mňa, žartu. ja si myslím, že to je do 10 minút. Do 10 minút. Pán Vaško, koľko minút to trvá? No, na tej našej tlačiarni to trvá 45 minút. Toto! Kaderníci uspeli. Yes. Magické. Dobre sa tam hrajte vo FabLabe. A my sa na vás prídeme Áno, pozrieť. všetci ste tam vítaní. Tak ďakujeme. Ďakujeme. No tak to dnes nejak vyšlo, že... Môžeme ísť už k tomu točeniu, pretože mňa čaká ešte nejaké natáčanie. Ja v celku rozumiem tomuto tvojmu postoju, keďže máme len dve Tak je finálové to také úlohy. smutné. No, Ani tak sa nedostať ku kolesu. No ale, Adel, my ti veríme. Že? Spomeň si na Uja v servise. Ja sa bojím svojich schopností nadprirodzených, ale... Keby takto symbolicky... Čo k tomu dodať? Nič.
Teraz nech sa ma pýtajú, čo som s tým kolesom robila. Chápem tvoju náladu. Dnešné Milujem Slovensko sa teda končí bodovým stavom 42 Danov tým a dnes 113 bodov. Víťazný Adelín tým. Dobre, tak máme víťaza, máme porazeného nie. My vlastne nemáme porazeného, pretože aj druhý tým získava od nás cenu povzbudenia. Je to taký tvarohový dezert. Dúfam, že vy ste sa dobre zabávali. Budem sa na vás tešiť aj na budúci piatok. Opäť tu bude pre vás show Milujem Slovensko. Dovidenia! Čo by si čo?